Exkluzívne vám ponúkame na predaj rozostávaný rodinný dom vo fáze holostavby, situovaný v nádhernom prírodnom prostredí nad mestom Krupina v lokalite Vajsov. Hľadáte pokojné bývanie v prírode s výbornou dostupnosťou do mesta? Tento priestranný rodinný dom v štádiu holostavby, nachádzajúci sa v malebnej lokalite Krupina, časť Vajsov, vám ponúka ideálnu kombináciu komfortu a súkromia. Dom sa nachádza na rovinatom pozemku o rozlohe 1610 m². Spevnená prístupová cesta zabezpečuje pohodlný prístup aj pre nákladné vozidlá. Právoplatné stavebné povolenie a schválená projektová dokumentácia vám zabezpečia rýchlu výstavbu. Elektrická prípojka a vodovodná prípojka sú súčasťou. Vizualizácia, ako návrh dokončenia exteriéru aj interiéru, vám poskytne lepšiu predstavu o priestorových možnostiach domu. Dom sa nachádza v pokojnej a tichej lokalite s nádherným výhľadom na okolitú prírodu. Vďaka svojej strategickej polohe ponúka výbornú dostupnosť do okolitých miest. Len pár minút autom od centra Krupiny, Zvolena, Banskej Bystrice a Banskej Štiavnice, vhodné na trvalé bývanie aj rekreáciu. Vzácna kombinácia prírodného prostredia a infraštruktúry. Ideálne spojenie prírodného prostredia s mestským komfortom. Predstavuje výnimočnú príležitosť pre tých, ktorí hľadajú pokoj, súkromie a zároveň praktickú dostupnosť. Či už plánujete trvalé bývanie, víkendový dom alebo investíciu, táto nehnuteľnosť má potenciál splniť vaše očakávania. Je ideálnou voľbou pre tých, ktorí túžia po pokojnom bývaní obklopenom zeleňou s panoramatickým výhľadom na mesto a okolité kopce.